Dobrý deň aj vám. Dobrý deň prajem všetkým. Povedzte mi, či pre vás osobne AI predstavuje aj nejaké riziko? Tak v prvom rade mňa vôbec neprekvapuje, že je to taká téma dnešných dní. A tak ako všetko iné, s možnosťami rastie aj riziko. A to riziko je dobre, keď je jasne pomenované, identifikované, vieme, čo spraviť a ako konať, aby sme to minimalizovali. Ale môžem vám povedať aj príklad priamo na toto riziko. Smelo. Teda dúfam, že môžem, neviem, kde všade, ale je to verejná informácia. 2 týždne dozadu vzniklo niečo, čo sa nazýva WormGPT. Neviem, či všetci vedia o tom. Kto nevie, nech si to dohľadá a hneď bude mať pomenované, ako to predstavuje riziko a vie si predstaviť, aká je miera toho rizika. OK. Aj vaša prezentácia je samozrejme o AI, ako dnešná v podstate taktiež každá v rámci konferencie Cloudy. Nech sa páči vašich 15 minút. Ideme na to. Ďakujem pekne za 15 minút. Nemalo to byť 40? Nesrandujem. Aby ste len vyslovno nesrandovali. Kľudne zrušme coffee break a kľudne pokračujú. Takže v každom prípade vôbec ma neprekvapuje, ako som hovoril, že alebo AI je takým stredobodom riešenia. A hlavne preto, že momentálne sa nachádzame v dobe, kedy nehovoríme o tom, že AI je nejaký zdroj zábavy, čo je v mnohom, ako je napríklad ChatGPT alebo Midjourney alebo akýkoľvek z engine, o ktorom sme hovorili. Ale najmä sa bavíme o tom, ako AI využiť tak, aby sme ho dostali do produkčného procesu, teda do ozajstného biznisu, aby sme ho dostali k veľkým dátam, aby sme to spravili bezpečným spôsobom a aby sme nejakým spôsobom uchopili to, čo dokáže a tie výsledky, ktoré nám prináša a vedeli s nimi pracovať. Aké poznáme, alebo aké sú scenáre? Ja som ináč posledných niekoľko mesiacov súčasťou takého globálneho tímu, kde sa venujeme práve tomu, ako bude potrebné upraviť podnikové infraštruktúry alebo tie komerčné infraštruktúry na to, aby sme minimalizovali riziko, ktoré pochádza z AI a z toho, že čo sa stane, keď AI nadiplujeme do vnútropodnikových procesov, keď dáme prístup k rôznym typom dát, ktoré sa nachádzajú v podnikoch, keď dáme rôzne možnosti rôznym službám, čo sa stane. A jedna z prvých vecí, ktorá je dobre si povedať, aké typy AI budú. Pretože ja sa veľmi často stretávam s tým, že každý si pod AI predstavuje niečo úplne iné. Alebo väčšinou si predstavujú rôzne spôsoby. Ale keď sa pozriem na to z takého úplne technického pohľadu alebo videnia infraštruktúrneho, cloudového alebo hybridného architekta, tak zistíme, že viac menej sa môžeme baviť o 3 scenároch, s ktorými sa firma stretne. A to je jednak to, že si kúpi hotovú AI službu, napríklad Microsoft má niečo, čo sa nazýva Azure OpenAI Service, kde dokáže pod SLAčkou, zmluvou, security a podobne využívať ChatGPT modely a DALL-E modely a ďalšie modely na to, aby na ne aplikoval vlastné dáta a mal nejaký výsledok z toho plynúci, teda bezpečným spôsobom na pay-as-you-go princípe. Ale to nemusí byť jediný prípad. Tento je pomerne bezpečný. Mne sa už pomerne často stáva v rôznych vertikálach, čiže vo finančnej alebo manufacturingu, že príde firma, ktorá má AI aplikované do vlastnej aplikácie a potrebuje to bežať v tej podnikovej infraštruktúre. Čo potom? Ako ju zabezpečiť? Alebo sa stáva to, že jednoducho potrebujem GPU servere doma, v cloude, kdekoľvek, potrebujem nejaký klaster a na tom bude bežať model. A bude bežať ten model v nejakom prostredí. A či sa vám to páči alebo nie, tak málo kto z nás vie presne, ako ten model funguje a má pod absolútnou kontrolou, na akých dátach sa učí. Pokiaľ to nemáme infraštruktúrne obmedzené a nastavené tak, aby sme dokázali fyzicky izolovať prostredia, v ktorých bežia jednotlivé procesy. A keď sa bavíme o AI a o tom, že ako je rôzne chápaná AI, tak si povedzme aj to, o čom sa bavíme teraz. Pretože my všetci sa bavíme o generative AI. My sa nebavíme o filmovej postave, ktorá o všetkom rozhoduje a všetko vie. Nebavíme sa o machine learningu, deep learningu. Bavíme sa o generative AI, teda o AI modeloch, ktoré sú schopné komunikovať s človekom, ktoré sú schopné udržať konverzáciu, ktoré sú schopné dať odpoveď, vydolovať nejaké data alebo zavolať nejakú funkcionalitu, ktorá niečo vykoná.
To je celé, o čom sa momentálne bavíme. Z pohľadu Microsoftu, ako som hovoril, Microsoft má nejakú spoluprácu s OpenAI, na základe toho vzniklo niečo, čo nazývame Azure OpenAI Service a tento poskytuje komerčným spôsobom zazmluvnené, zabezpečené pod SLAčkou rôzne typy modelov na to, aby boli využiteľné v komerčných službách. Nebudem sa venovať jednotlivým modelom, ale sú to modely, ktoré slúžia na konverzáciu, alebo pre programátorov, alebo pre obrázky, teda majú rôzne účely. A celý ten model sa pripravuje extrémne širokým spôsobom, alebo to, ako je to uchopené, znamená to, že my reálne budeme vidieť AI veľmi skoro, pretože to bude lavinovité a za chvíľu vám ukážem aj prečo. Jednoducho, AI modely a aplikácie obohatené o AI featurey sa dostanú do každého jedného firemného procesu. Či už interného, alebo komunikácie so zákazníkmi, alebo spracovania veľkých dát, alebo hľadania nejakých súvislostí, alebo hľadania nejakých trendov vývoja a podobných vecí. V každom jednom procese počnúc kancelárskymi aplikáciami a končiac Scale Analytics napríklad, bude nejakým spôsobom zabudovaný nejaký AI model. A prečo tomu tak je, prečo nie, že si myslíme, že to tak je, ale je to reálne, vám ukážem na reálnom čísle. Ako isto viete, aj keď ten model nie je 100% dokonalý a bol vlastne prvý model, ktorý sa komerčne začal využívať, tak vzniklo niečo, čo sa nazýva GitHub Copilot, teda prvý verejne použiteľný model pre podporu developerov na to, aby AI im pomáhala pri práci a pomáhala zrýchľovať veci. A viete, čo dokázal tento model, ktorý ešte nebol ani zďaleka tak dokonalý, ako očakávame, že budú ďalšie? Produktivita používateľov GitHubu narastla o 90%. Sú ďalšie štúdie, ktoré hovoria o tom, že masívna implementácia AI do vnútrofiremných procesov alebo vzťahu so zákazníkmi zvýši produktivitu organizácie o 300, 400, 500%. To je vec, ktorá sa biznisovo nedá ignorovať. Pritom, keď nie sú ľudia, pritom, keď teda je veľmi obmedzený počet ľudí a podobne, takáto šanca na zvýšenie produktivity je jednoducho neodolateľná pre absolútne väčšinu organizácií. A kde teda sme momentálne? Jednak očakávame, že to obdobie experimentovania, ktoré teraz zažívame, je len začiatok experimentovania ako takého. Vznikla napríklad štúdia PwC, kde už boli identifikované vyše 300 AI workloadov s dopadom 26% do roku 2030 na celosvetovú ekonomiku, len ako AI. To znamená, každá jedna firma, každá jedna organizácia bude hľadať miesto, kde môže bezpečne experimentovať. A viete, čo sa nám stane? Pri takýchto experimentoch s firmami väčšinou po 2-3 dňoch manažeri povedia super, poďme si to skúsiť na reálnych dátach. A potom čo? Málo kto má pripravenú infraštruktúru na takýto typ experimentovania. Vy nemôžete jednoducho zobrať desiatky a desiatky gigové a terové databázy, sprístupniť všetky dáta z organizácie len tak nejakému modelu kvôli experimentovaniu. Produkčné systémy už vôbec nie. To znamená, je otázka, akým spôsobom budeme experimentovať a ako toto bude fungovať. Nemáme vôbec obavy o tom, že AI modely budú zasahovať do každej jednej oblasti infraštruktúry podniku. Je jedno, či sú to interné procesy, jedno, či to je IT servisné procesy, komunikácia so zákazníkmi, bežné pracovné prostredie pre administratívnych pracovníkov alebo obchodníkov. Do každej jednej časti budú zasahovať, či už priamo, alebo prostredníctvom ďalších aplikácií. A teda to, čo hovoríme, a vlastne to, čo sa snažíme stanoviť v rámci tej skupiny, ktorej som súčasťou, je, ako zadefinovať, čo všetko má mať infraštruktúra cloudová alebo hybridná na to, aby som mohol bezpečne experimentovať alebo bezpečne bežať AI workloady v tejto infraštruktúre s mojimi dátami. A keď sme pri tom, tak to nie je len teoretické cvičenie, my robíme vlastne audity veľkých firiem, audity veľkých infraštruktúr, snažíme sa to zosúladiť s tým, čo robia rôzni partneri a ako vyzerá reálna situácia. A
veľa z vás sa nájde v týchto tvrdeniach. Dúfam, že nie vo všetkých, ale v niečom určite. To, čo sme našli pri rôznych takýchto, nechcem povedať, že auditoch, ale preskúmaní rôznych infraštruktúr je, že jednoducho chýba napríklad biznisový pohľad. Alebo veľmi dôležité, že veľmi veľká väčšina alebo veľa firiem stále používa tzv. Data Center Operation Model versus Cloud Operation Modelu, ktorý je to niečo úplne iné, ako pristupovať k infraštruktúre, ako sa starať o infraštruktúru ako takú, kde Cloud Operation Model je ďaleko rýchlejší, agilnejší, môžem prispôsobovať zdroje, politiky, security na týždňovej, mesačnej báze. Zatiaľ, čo pri dátovom centre hovoríme o tom, že kúpim tento rok nejaké servere, zmením nejaké zásadné veci. Jednoducho je to príliš pomalé na to, čo potrebujeme z pohľadu AI. Tú schopnosť reagovať okamžite na to, keď sa niečo deje. Nenachádzame až tak často, ako by sme si želali, prostredie riadené politikami a automatizáciou. Teda, že priamo sú nastavené mantinely, nastavené sú izolované priestory, kde rôzne typy používateľov, rôzne skupiny používateľov majú rôzny prístup. Nehovorím vôbec o datovej security, či už na úrovni riadkov, stĺpcov, databáz, celých setov dát, kde je úplne bežné v podnikoch, zoberte si za vaše podniky, kto klasifikuje dokumenty. Nachádzame repliky databáz po prostrediach skrz interných sietí, len tak, pretože je to technicky výhodné, ale nie je to úplne bezpečné. A veľmi časté je, že je taký nemoc dobrý prístup ku governance, teda k dlhodobej správe a rozhodovaniu, kde my hovoríme práve, že governance council musí byť človek, ktorý je za dátovú oblasť, za infraštruktúru, za securitnú, za kopec ďalších oblastí, ktoré sú v podniku a ktorý sa rozhodne. Áno, dávame politiku, že takýmto spôsobom nemôžeme pristupovať, musíme zaviesť politiky, obmedzenia, rôzne capy a rôzne obmedzenia, prípadne povolenia pre rôzne skupiny. Takže, tak ako som hovoril, v čom vidím rizika? Experimentovanie na živých dátach, možnosti dátových únikov v prípade, že infraštruktúra nie je zabezpečená, obmedzená možnosť kontroly nákladov v prípade, že nemám zabezpečenú infraštruktúru a podobne. Teda naozaj tie rizika sú pomerne jasne pomenovateľné a zároveň máme ale aj nejaké príležitosti, ktoré práve AI nám prináša, to je, že dať si do poriadku infraštruktúru. Pozrieť sa na to z pohľadu, že teraz mám príležitosť, pokiaľ sa experimentuje, reálne vyriešiť rôzne problémy a reálne sa pozrieť na to spôsobom, ktorý mi umožní dlhodobo fungovať do budúcnosti. A kvôli tomu vlastne sme prišli s tým, že s takým celým postupom, ktorý definuje, ako postupovať, pretože každá firma, každý zákazník už má niečo v cloude, už je nejako nastavený, má nejaké dátové centrum, nejaký hybridný model. Nie je to také jednoduché, ako vybudovať na zelenej lúke nové riešenie. A toto je práve spôsob, ako prejsť od toho základného DC Operations modelu ku Cloud Operations modelu, ako robiť transition, či už dát, aplikácií, workloadov, od nejakého prostredia, ktoré nie je optimálne, do prostredia, ktoré plne vyhovuje či už jednorázovo z pohľadu prevádzky, alebo nejakým iteratívnym spôsobom. A k tomu, ja to nebudem prechádzať krok po kroku, ale k tomu sú rôzne pohľady na analytiku daného prostredia, kde môžem pozerať, či už aké politiky sú deployované, ako je rozvrhnuté prostredie do tzv. Resource group napríklad, ako sú aplikované a manažované rôzne časti. Viem povedať presne, ako chcem robiť transition. To som tu nechal v tej prezentácii, koho to zaujíma, že si to môže potom stiahnuť a prípadne pozrieť detálne. A ten postup to pokrýva od A do Z. Netýka sa len AI, týka sa to aj nákladov, týka sa to aj manažmentu, infraštruktúr, teda aj workloadov, ktoré s tým nesúvisia, ale súvisí s tým to, že sme sa snažili zadefinovať, kde by to prostredie malo byť. Čo sú tie body optimálneho alebo prostredia, ktoré dokáže fungovať veľmi efektívne. A to je napríklad to, keď poviem len 3 základné oblasti, pokiaľ je to infraštruktúra riadená politikami, pokiaľ je vyriešená identita. V koľkých firmách ešte hybridná identita nemá svoje miesto. To znamená, jedným účtom sa hlasím
od telefónu, počítača, softverov, cloudu, interného prostredia a podobne. Pretože tá identita som ja, nemám 5 identít na všetko iné. Také koncepty, ako je napríklad Zero Trust Security, čo je veľmi komplexný pojem, je málo kedy aplikovaná v plnej šírke. Ale to sú práve koncepty, ktoré potrebujeme na to, aby sme dokázali minimalizovať rizika a využili ten potenciál naplno. No a aby som to stihol tak akurát, tak ešte len prebehnem také 3 slajdy, kde v podstate jednak Microsoft je súčasťou niečo, čo sa nazýva Responsible AI, to znamená, je to iniciatíva, ktorá celosvetovo definuje, ako by malo byť AI deployované, a je to odpoveď práve na to, že vznikajú rôzne smery a sú rôzne možnosti zneužitia, či už AI, alebo dát, alebo rôznych možností, ktoré prináša. A toto sú práve dobré praktiky, ktoré definujú to, ako treba robiť. Ten druhý prvok, ktorý je dosť podstatný, je to, že je zmluvne garantované pre firmy a organizácie, bez ohľadu na to, či hovoríme o cloudoch alebo hybridoch, že modely nie sú trénované na zákazníckych dáta. To znamená, že dáta sú izolované od fyzickej podoby modelu a pokiaľ zákazník nepoužije službu pretrénovania modelu vlastnými dátami, tak jednoducho ostávajú izolované, ostávajú kryptované, chránené a podobne, kde je x spôsobov kryptovania. A v každom prípade na záver by som len zosúladil, že pokiaľ bereme AI len ako niečo, čo príde, nainštaluje sa, áno, existujú stovky copilotov, alebo desiatky copilotov, ktoré Microsoft pripravuje ako copilot pre Office, Security Copilot, pre PowerPoint, pre Excel, pre Word a tak ďalej, kde reálne uvidíte AI v praxi a môžete si to už dnes pozrieť aj používať. Ale v ďalších prípadoch to bude kombinácia 3 základných vecí. A to je infraštruktúry, operations a samotného AI. A pokiaľ nemám pokryté všetky 3, tak jednoducho nedokážem fungovať optimálnym, efektívnym nákladovým spôsobom a až čo najmenším rizikom. Toľko za mňa. Ďakujem veľmi pekne. Toto je, ak sa nemýlim, už úplne posledný slajd. Toto sú veci, ktoré my budeme prinášať ako pomoc pre partnerov a zákazníkov, ak si to chcú nejakým spôsobom sami urobiť taký assessment. A ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Čas som neprečerpal nejak dramaticky, čo je veľmi zriedkavé v mojom prípade. Som vás prekvapil, že? Uh-huh. Hlavne tých vašich vyžiadaných 40 minút ubehlo ako 15. Úplne. Však, pretože to čas bolo zaujímavé. Presne tak, čas letí. Pán Roman Rusev, Cloud Solution Architect spoločnosti Microsoft. Výborne. Pozerám, že už tu máme taktiež niekoľko otázok. Pardon, takto rýchlo ešte prebehneme. Mňa ešte taká jedna rýchla mi napadla. Majú niektorí vaši zákazníci AI ako nutné zlo? Vnímajú to tak? Nie, ja si myslím, aspoň ja som sa s tým nestretol. AI je vnímané ako obrovská príležitosť a zároveň zodpovednosť to urobiť správne. Dobre, a tak by to asi aj malo byť. A tak by to aj malo byť. Super. Je možné rozbehať AI model aj on-prem? AI model je možné bežať aj v on-preme, aj v hybride, v hybridnom prostredí. Dokonca je možné tieto modely bežať on-prem, ale s tzv. Single point of management, to znamená mať viacero on-premových cloudových hybridných riešení, ktoré majú jedno miesto managementu a ktoré v cloude, ktoré distribuje politiky, security a podobné záležitosti. Je lepšie, aby firmy migrovali do cloudu, ak plánujú využívať AI? Je to ťažká otázka, ale treba si uvedomiť to, že to obdobie experimentovania s malými datami a malými srandami a drobnými odpovediami príde do momentu, kedy AI bude používať masívne dáta a masívny výpočtový výkon. Teoreticky sa to dá urobiť aj on-premovo, ale bude to stať veľmi veľa. Zatiaľ, čo práve pay-as-you-go model alebo nejaké predplatené služby a podobne toto zniží. Máme tu evidentne nejakého offlineového fanúšika. Bude Copilot pre Office fungovať aj offline? Copilot pre Office
Teraz ste ma zaskočili, lebo dnes som si úplne ani istý. veľmi nie. Ja ho používam, ale rozmýšľam, či som vždy pripojený, keď ho používam. A nie som si úplne istý. Ako technicky nemá prečo nefungovať, ale prakticky neviem úplne 100% odpovedať. Treba vyskúšať. Office nie je úplne moja šálka kávy. Silná stránka technická. OK, ak si firma nasadí Azure OpenAI, servis zostáva AI model v mojom izolovanom Azure prostredí, sú dáta teda izolované? Treba si na to pozrieť, ako sú podmienky Azure OpenAI Service. Azure OpenAI Service dáva, vy v podstate nedostávate model k sebe, ale využívate izolovanú inštanciu tejto služby, do ktorej sa pridávajú dáta, tie dáta potom sa spracovávajú a bežia v nejakom SLAčkovom móde. A tam je ako... Je to izolovaná data, slúžia len vám a vykonávajú sa v predtrenovanom modeli. Takže nie sú použité na to, aby sa trénovali cudzie modely. Zároveň ale aj tie izolované modely bežia na nejakej škálovanej technike. Takže tam sa potom dá voliť, aká je priorita. To znamená, napríklad, keď mám chatbot nejakého e-shopu na Vianoce, ktorý bude radiť, tak jednoducho zrazu tam budú milióny requestov a ja potrebujem nafúknutú kapacitu násobne a násobne na tých pár dní a potom to zrušiť. Takže tá služba je robená na to, aby dokázala globálne uspokojovať milióny a milióny služieb v izolovaných exekúciách modelov. Som presvedčený, že to bolo vyčerpávajúce. Ďakujem veľmi pekne, pán Roman Rusev, spoločnosť Microsoft a Cloud Solution Architect Azure. Ďakujem veľmi pekne.